čo povedať. Dnes sa ideme pozrieť na naše šteniatko. Ja tomu nemôžem uveriť, lebo ho hľadáme už od začiatku roka a dnes máme prvú prehliadku. Ja som pripravená, ešte si umyjem zuby. Zubná pasta Kokonát od Biela Perla chráni pred baktériami, ktoré spôsobujú vznik zubného kazu, udržiava prírodzené pH v ústnej dutine a obsahuje 100% kokosový olej priamo z Filipín. Zuby mám krásne čisté. Môžeme vyraziť. Pastu s kefkou samozrejme balím so sebou. Stále neviem dobre šoférovať, tak som si povedala, že by som to mala hecnúť a dnes budem šoférovať ja. Takže držte palce. Tak a ideme. Potřebujem natankovat jenom. Ja som ešte nikdy netankovala. To zvládne. Zoberieme diesel. Ne, Robím srandu. ty s tím strašně bojuješ. Nebojujem s tým. Tak viete čo? Ja si dám hodok a asi nešoferujem. A za 3 hoďky sme tam. Tá cesta je tak nekonečná, že... Nemám ani co poslouchat. Ale už iba 33 minút. Toto boli šteniatka, za ktorými sme dneska boli. Ja si idem umyť zubky ešte. Tá, ktorá by mala byť naša, tak hneď si ku mne sadla, takže to bola láska na prvý pohľad. Ideme do tej Austrálie na 3 týždne. To znamená, že si môžeme vyzvinúť šteniatko až po Austrálii, takže uvidíme, či to klapne. Idem spať, ale dneska to bol proste strašne úžasný deň.